prečo je dôležité, aby ľuďom záležalo na tom, že politici nesmú kradnúť. Lebo keď ľuďom je to jej jedno, a ja to cítim veľakrát, najmä od voličov Smeru a Hlasu, alebo aj Republiky, že im to je jedno. Oni povedia, a kto nekradne? A to čo je za primitívny argument, prosím vás? Akože naozaj to budeme žiť ešte v tej komunistickej ideológii, kde sa hovorilo, že kto nekradne, okráda svoju vlastnú rodinu? To naozaj budeme akože naďalej takúto mať morálku, že jednoducho kradnúť je normálne? Pán tuto tu teraz niečo vykrikuje, zrejme aj pre neho je kradnúť normálne. Prečo nie je Fico v base? Prečo nie je Fico v base? Lebo jednoducho spravodlivosť potrebuje svoj čas. Viete o tom, že majú toho istého pána, čo veľmi rád používa paragraf 363 a všetkých vagabundov potom následne chráni. Jednoducho tá spravodlivosť potrebuje svoj čas, práve preto Fico vie, že potrebuje rýchlo to zvrátiť, preto mu tak záležalo na predčasných voľbách, aby cestu spravodlivosti zahatal.